Počúvate Ránečko, sériu podcastov divadla Spoza Voza, v ktorých sa budeme venovať nielen samotnému divadlu, ale aj spoločenským témam, ktoré nás zaujímajú a nie sú nám ľahostajné. Môže byť divadlo ekologicky udržateľné? Existujú ešte také témy pre detské publikum, ktoré im majú čo povedať? Ako vzdelávať pomocou divadla a predchádzať nežiaducím spoločenským javom? Tak dobré ráno, deň či večer. Vítame vás pri počúvaní štvrtej časti nášho podcastu, ktorý sa volá Ránečko. V dnešnom podcaste uh, máme aj hostku Magdalenu Popelkovú z vydavateľstva Albatros Media. Ahoj. Ahojte. Ako sa máš? <síň> teraz dobre. Uh, uh, uh. Veľmi pozitívne som medzi ľuďmi. A tak je to zmena však. Veľká. A v čom si to tak pocitila za ten posledný rok, že teraz keď si... Tak doteraz sa nič veľmi nedialo, také spoločenské, ani pracovno spoločenské. A už sa to začína rozbiehať, tak som rada. <tým> Dobre. No a teda ty pracuješ vlastne ako knižná redaktorka v Albatros Media. Tak možno, že ešte nadviažem túto na kolegu, že ako veľmi vlastne sa zmenil ten život tej knižnej redaktorky, respektíve tej jej rutiny, počas práce z domu? No pre mňa sa zmenil život vlastne zo dňa na deň veľmi rapidne, lebo moja práca teda nie je iba o čítaní, ale je to veľmi aj o stretávaní sa s ľuďmi, s autormi, s vytvarníkmi. Čiže ja som bola v takom riadnom tempe a vlastne zo dňa na deň sme museli zostať doma a presmerovať si prácu na doma. Takže, no bol to šok pre mňa, veľký že zrazu z takého hektického života sa stal úplne taký domasedácky život. <laughs> tak každý z nás chcel, akože aj ja som mal taký pocit, že už uh, posledné roky, že stále nejako ideme v nejakom tempe a zrazu to bodlo, ale nikto nečakal, že až rok. No to už je aj trošku veľa, že? Trošku dosť. Hlavne keď človeku to tak už príde, že nerobí vlastne ani nič iné, len stále dokola domáce práce a čoraz viacej tých domácich prác mu to prípada, že robí. Dobre, takže si hovorila, že v podstate tvoja práca ako redaktora nie je len čítať. Čo to všetko obsahuje? Že vlastne, čo je to redaktor alebo ako vyzerá tvoj denný režim? No, ja sa občas nazývam, že som manažerka knihy. Juchu. Lebo je to vlastne... Mám pod kontrolou celý proces od výberu knižky, či je to slovenská alebo zahraničná, až po jej vydanie. Čiže čítam aj zahraničné, posudzujem, že či sú vhodné na slovenský trh alebo nie. Alebo potom čítam teda slovenské rukopisy od slovenských autorov. Potom zháňam spolupracovníkov, či už grafikov, výtvarníkov. Kúpujem licencie. Vlastne moja práca sa končí keď pošleme tlačové dáta do tlačiarne. To znie ako veľmi akože taká nabitá práca všestranná a vlastne taká možno zaujímavá vec by bola, teda aspoň mňa by to zaujímalo určite, že podľa čo, podľa akých kritérií sa možno posudzuje, že či je tá knižka, ako si spomínala, vhodná napríklad pre slovenský trh, alebo celkovo, či je na to vydanie vo vašom vydavateľstve vhodná. Každý si myslí, že my máme asi nejakú šablónu alebo že presné kritéria, výber je veľmi subjektívny. Že v podstate vyberám to, čo sa mne páči, ale snažím sa to zasadiť do nejakého rámca, že keď sa nám osvedčili detské knižky o zvieratkách, tak sa snažím nájsť niečo podobné. Čiže nie sú tam nejaké špecifické kritéria a vždy je to hop alebo trop. My nevieme, či tú knižku, ktorú vydáme, či sa z nej stane bestseller, či bude dobre predajná, či sa ujme u rodičov a detí ale akože chce to prax ja vidím, že som inak vyberala knižky na začiatku tej profesie a teraz po 5 rokoch, že už tak trochu vidím, aj som si odpozorovala čo tých rodičov tak vábi aké typy ilustrácií, koľko textu. Vidíme, že 9 až 10 ročné deti nechcú veľmi čítať, že sú radi, keď sú tam obrázky popri texte. Takže nie sú nejaké striktné kritéria, ale je to skôr také, že to mám odpozerané. Si spomínala teda knižky o zvieratkách. <laughs> je ja to najobľúbenejšie. My sme vlastne, môžeme to nazvať ako by takou spoluprácou, my sme s Mestskou knižnicou Piešťany vytvorili v podstate predstavenie na motívy pána Macha, Gerda, príbeh veľryby. Tam sme sa stretli prvýkrát, ja si pamätám, že ako ste sa smiali vzadu, červený úplne. Chcel by som sa opýtať, že vlastne ako to bolo s tou gerdou. Že, či ste už vedeli, že to v podstate bude mať až taký dosah k tým deťom? Alebo ako to bolo? Dúfali sme, že áno. Ja keď som vyberala ten titul, keď som ku mne dostal hmm. na stôl, tak som v podstate videla iba nejakú osnovu príbehu a ilustrácie a videla som, že tie ilustrácie sú veľmi pútavé. Pohltili mňa aj celú redakciu, v podstate všetkých vo vydavateľstve, tak sme sa rozhodli, že do toho ideme. No a vyšlo to. No, urobili ste dobre. Veď sa to aj preložilo do češtiny, aj do ruštiny. No, no viacero jazykov. Aj angličtina tam bola, tuším, aj francúština. Aj niečo také azbukoidné. Nie som si úplne istá, či to bola rúština, ale asi áno. Ty máš takú dosť veľkú zodpovednosť za to vydavateľstvo. V podstate ty rozhoduješ asi aj o tom, že čo sa teda, no celkovo, čo sa asi vydá, ale vlastne tou tvojou prácou je aj tak sledovať možno tie trendy, tú psychológiu toho čítateľa. Hej, znie to tak zodpovedne, ale <laughs> pri každodennej práci to tak nepociťujem. Už, už je to taká rutina a skôr. Že aj, aj ťa to... Je to také, že ťa musia tie knihy naozaj zaujímať, baviť to čítanie a tak... He, že je to o tom, že ma to baví a potom nerozmyšľam nad tým, aký balvan v podstate mám nad sebou. Že skôr si idem tak spontánne. Ale keď sa o tom takto rozpráva, tak hej znie to tak veľmi seriózne, ale... <laughs> <A tak laughs> ale aj... na mňa sa to nehodí. <laughs> aj troška serióznosti musí byť. No však prejdeme aj k ďalším otázkám a možno že... Tam bude aj niečo uvoľnenejšie. Tak toto Jasné, ale ja sa zaujímavé. ešte vrátim k tým zvieratkám, lebo zvieratka sú veľmi veselé, zaujímavé, že ktorá kniha sa ti tak páčila najviac? Alebo ktoré zvieratko? Toto je taká záludná otázka, yeah, yeah. lebo z tých všetkých kníh si mám vybrať jednu. Tak aj dve. Tak našou úlohou je vždycky aj toho hostia trošku potrápiť. Však. Trošičku. Dnes som si akurát telefonovala s Katarínou Macurovou, uh -huh. slovenská autorka Picture Booky robi A to sú také zvieratkovské, ktoré sú mne veľmi blízke. A som práve dnes rozmýšľala nad tým, že Blcha Teo, boli uh -huh. sme veľmi, veľmi sme váhali, že či Blcha zaujme deti a ona zaujala. <laughs> Takže... Toto spomeniem, Bocha Takže na ne preskočila. Predsa len. <laughs> Z knížky. Dobre. A to je knižka napríklad, keď sme to už tak rozoberali, že tie obrázky, takže je to taká tá obrázkovejšia? Veľmi obrázková, tam je vlastne podstata v obrázkoch a text doplňa to, čo nie je na obrázku. To som si všimol aj vlastne na tej knižke mám ťa rád vlastne, kde bol. Ten príbeh o Ješkovi, to sme aj spracovávali. Áno. To sa mi veľmi páčilo, ja som si ju chcel vtedy inak vybrať. Mm. A vlastne, a, ale teda už kolega ma predbehol túto míru. To, to bola taká no. instantná mm. láska. To som bola v boloni na trhu a keď som ju zbadala, tak mm. som si vravela, že toto musíme mať. Je to, je to fakt krásne. ješko korytnačka. A mňa fascinuje na tých detských príbehoch, mm. že oni nie sú len pre detí že tá knižka Máš ma rád, máš ma rada, tak to je úplne, že podľa mňa viac pre dospelá ako pre deti. No a toto je teda ďalšia otázka, že aké sú možno teraz súčasné témy pre, alebo v detskej literatúre? Že čo je také trendy? No, mám pocit, že iné je to doma a iné v zahraničí. V zahraničí badáme také tie ekologické témy, ale napríklad na Slovensku sa to až tak veľmi nechytá. Asi to zaujíma väčšinou iba ľudí v Bratislave a okolí Bratislavy, ale potom už nemá to taký ďaleko siahlý dopad. A u nás je to taká tradícia, no tie zv príbehy o zvieratkách to je proste taký long seller. Čiže my, my takto zostávame na Slovensku takí klasici, sa dá povedať. V ale tak dá sa cez tie zvieratka podstrčiť akákoľvek téma, čiže nevidím to úplne. Zle. Hej, však v podstate v bajkách starých už to tak bolo a na základe tých zvieratiek presne, že ako si spomínala, cez, cez tie príbehy dospelým sa dá mnoho toho povedať, takže tie príbehy boli aj múdre, takže sa to stále tak drží a to je na tom fajn, že niečím takým milým, možno odľahčeným sa dajú povedať aj takéto seriózne veci. Jasné. Um, koľko asi približne kníh vydávate ročne? Ako Alba trosmedia? čakala som túto otázku a um, nepripravila som sa na ňu. <laughs> <laughs> ale viem, že dokopy, no, my sme vydavateľstvo, ktoré funguje po štyrmi značkami, čiže mm. nevydávame iba detskú literatúru, ale všetky možné. Tak, takže fungujeme tam Albatros, to vlastne zodpovedná som ja, to sú detské pekné knižky, fragment, to sú skôr také komerčné tiež detské. Potom je tam kúbu, to sú teenagerské a Lindeny dospelacká literatúra. No a dokopy vydávame tak okolo 300 titulov ročne, čo je dosť veľa. Dosť. A z toho detských naozaj neviem koľko toho je. Ja spracúvam možno tak 40 podľa toho, že aké typy, aké dlhé. 300 veci za rok je dosť. Že... Dosť, ale tak nie som tam sama. <laughs> <laughs> a tento rok klesol počet titulov kvôli korone, že sme veľa museli aj presunúť do ďalšieho roka. Takže sa nám práca zredukovala. Oddychli sme si trochu. Ale teraz zasa možno, že sa to ano, popí no, pomaličky. Čo? Takže, takže bude to teraz zasa také hektickejšie asi, že keď to takto rýchlo začne. Bude, ale ešte tak postupne spúšťame že uvidíme, čo sa stane. No teraz sa otvorili obchody tento mesiac, tak uvidíme, že aký bude dopyt. Počúvam nás aj o, mladší diváci a možno by sme mohli ozriemiť, že či dostávate aj nejaké, alebo v akom počte rukopisy denne, či sa to vôbec aj oplatí toľko to 300 titulov za rok vydať. Dostávame rukopisy, počty neviem, čísla nie sú moja silná stránka, ale ja iba badám také vlny, mm -hmm. že po Vianociach sa spustí taká vlna, kedy dostávam strašne veľa rukopisov, mailami ich dostávam väčšinou, občas sa nájde aj taký, čo poštou pošle, ale no neviem či 10 mesačne tak nejako by som to zhrnula. Ale teda väčšina, 90% sú nie dobrej kvality, že to už po pár vetách vidím, že tak tudy cesta nevede. A keď hovorí, že vlastne po pár vetách vidí, že už toto nie je dobre, tak čo by sa mali autory vyvarovať? Vieš, čo je také, že si povie, že ah, tak toto nie. Takým klišé témam, že veľa ľudí spracúva, ja neviem. Harry Potter išiel veľmi a stále sa k tomu ľudia vracajú a majú tendenciu napísať niečo podobné ako je Harry Potter. No, tak ťažko Rovlingovu prekonať, takže to je väčšinou že, že zlé. Uh, no a chyba mi tam tak, taká inovatívnosť, že um, tie témy nie sú nové neprinášajú tie texty nič nové. A potom chýba aj taká zručnosť písateľská. Ľudia si myslia, že majú nápad, napíšu, ale ich štilistika nie je vycibrená ešte, že ono to chce roky praxe a písať, veľa písať. Takže asi to. Ale ťažko niekomu radiť. Je to veľa aj o talente, o tom, ako uchopiť danú tému. Veľmi veľa aspektov. A vlastne, a im vždycky takto nejako potom dáš odpoveď? Že teda, nie. Či, či nie. <ský> <ský> ďakujeme. Ja ešte, keď som nastúpila do, sa do vydavateľstva, tak som bola veľmi taká, taká žháva a chcela som každému tak dobre. Mm -hmm. Tak som niekedy aj napísala, čo bolo zle v tom rukopise, aby sa posnažili. Ale teda nedostala som úplne pozitívne spätné väzby ja. Tak som si potom povedala, že... Nemá to zmysel a ani to nie je moja práca. Moja práca je vybrať titul a nie dávať niekomu feedback. Ale to sa stávalo, že si dostala spra Ty si vlastne niečo opravila alebo dala teda návrhy a on ti možno aj vynadala alebo tak. No väčšinou huh. som to nie takto konkrétne, mm -hmm. že som všeobecne opísala, že prečo tú knihu nechceme. Alebo potom som už začala tak písať, že sa nám nehodí do edičného plánu a som dostala odpoveď, že ako to, že sa nehodí. <laughs> Však ja to mám dobre. <laughs> Však to bude trhák. Takže, to je, takže aj takéto zaujímavé rôzne konfrontácie. Áno, našťastie iba mailové. Nič mi nehrozí. No, <laughs> no dobre, a tak ja by som sa možno ešte spýtal, že v tej detskej sekcii tam vlastne no je tam aj, ako si spomínal, aj tá ďalšia, tá pre mládež, že kde je taký možno medzník, že čo, čo, je do tých, ja neviem, napríklad ešte 14 alebo 12 rokov a čo už je potom taká tá pre dospievajúcich čitateľov literatúra. Takže či aj to nejako rozoberáte, rozdelujete, posudzuješ to? Rozdelené to máme tak, že detská literatúra je od 0 do 12 ten vlastne ročník 10 až 12 voláme middle grade. No a potom už vlastne od 12 začína uh, YA, čiže tínedžerská literatúra. A tu už ja nemám na starosti, to už má kolegyňa, ja sa starám v podstate iba o to od 0 do 12. Zvieratka. <laughs> Primárne. No a ako sa, ako sa to vlastne, neviem, možno že už sme to aj načli, túto tému sa pýtali, že ako veľmi sa možno, že v priebehu tých posledných rokov oproti minulosti zmenila tá, tá tematika, alebo respektíve v čom je tá inovatívnosť v dnešnej dobe. Že keď sa to tak porovnáš, že čo ja viem pred 5 rokmi, aká bola, ako to je dnes, či, či tam sú nejaké zmeny možno. Čo som ja za tých 5 rokov vybadala, je možno také trochu zmena myslenia u rodičov. Keď som nastúpila, tak posudzovali knihu, že koľko textu za koľko peňazí. A tie obrázkové knižky, picture booky nám veľmi nešli. Že to aj keď som vybrala, tak rodičia nechápali, čo s tým. A teraz sa to trochu mení. A to som veľmi ráda, že oveľa viacej picture bookov vydávame. Aj slovenských, aj zahraničných. A že už akoby tá kniha nebola iba o písmenkách, ale že začínajú rodičia chápať, že aj tie obrázky sú podstatné. Hej, čiže vlastne tie knižky už tak aj možno, že v tejto dobe viacej reprezentujú aj tú v podstate prácu toho ilustrátora alebo grafika, že viacej ide do popredia aj to výtvarno. V áno, áno, to určite. Tak to je zase super, že sa môžu prezentovať viacej možno aj tí ilustrátori, že to ľudia takto prijímajú v podstate. Takže možno, že pred piatimi rokmi ešte ľudia si vraveli, že kniha musí byť proste písaná. Musí tam byť nejaký text a dneska už pochopili trošku, že môže to byť aj o tých obrázkoch. No, doba sa mení, hold. Tak, tak. Dobre, čo sa týka tém, že, že v podstate uh, ja sám badám, aj keď sa to teraz uh, trošku tak uh, rozširuje aj v divadelnom svete, téma smrti pre detského diváka alebo čitateľa. Že čo ty na to hovoríš, alebo aký máš názor? Lebo v podstate aj v tej gerde je akoby nejaký náznak. Samozrejme, že to je aj ovoľačom inom. Ale ja osobne si myslím, že tá smrť by mala ako detskému divákovi možno nejako primerane byť vysvetlená, že je to taká prirodzená súčasť života, ale zaujímal by ma Tvoj názor. Presne to som chcela povedať, Aha. že smrť je prirodzená súčasť našho života a deťom to treba komunikovať už od útleho veku. Ešte nie som mama, ale teda si takto predstavujem, že mm -hmm. keď budem, tak dieťa musí vedieť, že raz to tu skončí. Ale je otázka, akým spôsobom komunikovať. A v akom veku a ktorému dieťaťu, možno to závisí aj od povahy, ale myslím si, že práve cez príbehy je to úplne ideálne. Teraz napríklad vydávame knižku od Benjiho Davisa, to je taký známy bookár anglicky, a volá sa tá kniha Detko ostrov a tam je presne, um, vlastne téma tejto knižky je, ako detko umiera a ako sa s ním ten chlapec v podstate lúči, ako sa zmieruje s jeho smrťou, ale je to podané takým krásnym spôsobom, že no mňa to dojalo, akurát som na tom pracovala, keď mne zomrelo detko, mm -hmm. Takže ja si myslím, že ak je tá knižka naozaj napísaná úplne jemne, tak áno, poďme to komunikovať takto s deťmi. A taký ten rozprávkový motív že vlastne sa nekončí život, ale že akoby odchádza niekam, kde je ešte krajšie. Tam Benji Davis to krásne vymalo, akože nakreslil a vymaloval úplne farebne, pestrofarebne, že to dieťa nemá pocit, že detkovi sa stalo niečo zlé. Ale že je to pokračovanie len iné bez neho. A tento poznáte? Dva kamienky sa hrajú na štrku. A čo ty? Prečo nenapíšeš žiadnu knihu? To sa ma každý pýta, ale ja nemám na to čas. <laughs> ale je to aj... Ja som strašná perfekcionistka. Uh -huh. A kým by som ja bola spokojná s niečím, čo sama vytvorím, to možno do dôchodku to stihnem. Na sklonku života. <laughs> Mám to. <laughs> A tak veľa takých možno, že autorov, čo tak už na starobu začnú písať, alebo aj herci tak ku starobe e, prejdú k gréži. Áno. Alebo, tak... alebo píšu knihy o varení. Áno. <laughs> Áno. Alebo niekomu sa stáva, že keď sa deti narodia, že to ich tak motivuje, tak možno vtedy. Uh -huh. Uh -huh. Ale ja som podľa mňa aj v takom väzení, lebo ja už toľko príbehov som prečítala, že kým ja vymyslím niečo inovatívne, s čím ja budem spokojná, že toto tu ešte nebolo tak to bude chcieť asi hrozne veľa presedených um, stoličiek a gaučov. Hmm. A možno, no, že musíš na istý čas prestať čítať, ale keďže to je tvoja ale práca, to, sa to nejde. <laughs> Za to ma platia. No, aby, aby neboli tie vonkajšie vplyvy, lebo to aj o hudobníkoch som počul veľakrát, že prestali počúvať muziku na istý čas, aby nejak predišli tým vplyvom v tej ich hudbe, aby mali čo najviac originálnu. No ale prejdeme možno ešte trochu teda k tomu divadlu, že aký je tvoj taký osobný pohľad a aké sú skúsenosti na tie divadelné adaptácie týchto knižných diel? Či viacej aj okrem tej Gerdy, že nejaké boli na vaše vydavateľstvo? Ja si iné nepamätám, iba Gerdu. U uh, sme výnimočný, super. Veľmi. A teda z toho, z toho aký bol pocit ešte Možno povedať. Hej, vráťme sa do toho času. Dr. Aké to áno, bolo? Keď sa to... tam smiali. áno. <laughs> <laughs> Ale aký bol taký pocit, že... Vidieť tú knižku vlastne tak na javisku, ten príbeh. Lebo Adrián sa priznal, že akože on bol dojatý, že úplne že nečakal toto niečo. A my sme tam teda pridali nejaké postavičky. A úplne bol... Šťastný, že ho to motivovalo ďalej. Ja som tiež robiť. bola veľmi pozitívne prekvapená a ja mám divadlo veľmi rada, že to je. No keby si mám vybrať medzi rôznymi typmi umenia, tak asi divadlo je pre mňa úplne top. Literatúru nepočítam, tým sa živím. <laughs> no. Takže pre mňa to bolo akože super sledovať a tým, že tam bol aj Adrian so mnou, teda ja s ním, v podstate, áno, a takto. A boli ste tam spolu, áno. Áno. <laughs> tak... Pre mňa to bol strašný zážitok vidieť aj jeho, ako, ako to prežíva on ako autor, lebo predsa len ja mám trochu odstup od tej knihy, respektíve musím si ho aj držať trochu, aby som to videla z nadhľadu. A... Mňa naozaj fascinuje, ako sa jedna, teraz to bola kniha, môže pretaviť do iných žánrov a to je že super, že my ľudia sme veľmi kreatívni. Podľa čoho si ľudia majú možno, že ktorí nevedia, nemajú skúsenosti, ak takí sú ešte s čítaním, <laughs> alebo nemali doteraz čas, ale, ale tak sú teraz, podľa mňa akože určite sú ľudia ktorí nejakže veľmi nečítajú lebo sú tí čitatelia stáli. Ja napríklad až tak často nečítam, sa priznám. Alebo sú tí rôzni ľudia, čo ja neviem, mládež, ktorá radšej hrá tie počítačové hry, alebo tak, lebo akože vola, kedy ja si pamätám, že keď som bol menší, tak viacej som čítal. Potom už prišli aj tieto väčšie možnosti, viacej tých hier a ma to tak viacej možno, že na istý čas bavilo, teraz sa znova tak k tým knížkam postupne vraciam ale teda, že jak sa tak zorientovať možno v tej literatúre, nejak poradiť, že čo je dobrá kniha, to je také základné. Dnes dávame také zložité otázky, kým také sa vymačkneme. Enigmatické. Ale. ale aspoň mám čas rozmýšľať, čo odpoviem. Ja vyberám knižky podľa obalu. A, a, potom, že nesúť knihu podľa obalu. Mňa naozaj musí zaujať na prvý pohľad, keď ma nezaujme, do vidopo, ale ja som veľmi vizuálny typ, takže ja si myslím, že je to trochu prepojené aj s osobnosťou človeka. Niekto si číta anotácie, niekto sa musí začítať, anotácie to sú tie texty na zadnej obálke. Áno, Niekto si musí prelistovať knihu a prečítať si kus z nej aj zo stredu a zistiť, že či mu to vyhovuje niekto si prezerá obrázky vnútri. A ešte to stále baví čítať? Áno, ale nestíham už tak rekreačne. Že už tak viacej to je z povinnosti. No tak mám to ako pracovnú náplň a potom som zistila, že človek naozaj musí meniť aktivity, aby si zdravý rozum udržal. Takže som začala športovať, čo som ja vždy hovorila, že to nikdy. Mm -mm, to ja nie som športový typ, ale už začínam byť. A ako športuješ? Ja napríklad rád hrám badminton. Je to, mama, ja rada, ale teraz nemám parťák a vlastne ani sa a, nedalo nikam ísť. Ja mám štyri rakety, takže môžeme ísť. <laughs> Raketu mám aj košiky. <laughs> potom som skúšala squash, ale to je veľmi náročné. Vždy som mala veľmi silných superov, tak to ma potom nebavilo. Počkaj, ale skôr sa nehrá sám A, so sebou. Dvaja. O stenu. Ale sú dvaja. Áno. Aha. Áno. Je aj áno, áno. Ale hm. je to riadne kardio. Hm. Tam sa nabeháš neskutočne. No ale teraz akože tak cvičím s trénerom vo fitku. Hm. Teraz L sa môže. Už hm. sa dá. No. Lebo ja som sa nevedela prinútiť. Hm. Ja som vedela, že potrebujem pohyb ale hľadala som nejakú páku na seba, mm -hmm. že ako sa teda prinútiť. No a jediné, čo ja dokážem, je nájsť si človeka, ktorý ma bude gezovať a stať na mnou. A funguje to. A je to fajn aj v tom, že vlastne povie, ako cvičiť a tak, takže určite. Áno, a už akože s chrbticou trochu človek má problémy pri tej práci, mm -hmm. tak on sa aj tak sleduje, že či správne. Presne tak, ja tiež teraz uh, trošku s krčnou chrbticou, lebo som veľa učil online a čítal a proste stále v jednej polohe. No, není to ľahké. Nie. Pýtali sme sa, že koľko aj denne prečítaš tých kníh, keď ich máš posudzovať. Alebo tak za mesiac. Za mesiac. Uh, neviem uh. na toto odpovedať, lebo niektorú... Nečítam vždy celé knihy, keď posudzujem. Áno, ke... však tie obaly. <laughs> Áno, iba obaly pozerám. Ale nie, no, takže vždy sa začítam, ale tak niektorú nechám po prvej stránke. Niektorú len tak prelistujem a tie ilustrácie nie sú pútavé a pri detskej knihe už aj to je veľmi podstatné. Takže neviem naozaj. A tá moja práca je veľmi rozmanitá, pestra, že ja aj komunikujem veľmi s ľuďmi, s autormi, potom vyberám tituly alebo... Zháňam licencie, uh -huh. takže neviem si to presne na dni vypočítať. A väčšinou teda na čítanie mám čas tak štvrtok piatok, občas víkendy. Keď sa tak okolo tých obalov, že už tu s tým vtípkujeme, tak taký tvoj pohľad, že či tie obaly... Uh, aj nejak často, alebo či respektíve môžu korešpondovať s tým obsahom tej knihy, lebo ja som tak veľakrát videl dobrý obal a wow, toto si pozrieme, ale úplne o niečom inom to bol mm -hmm. ten obal. My sa snažíme, aby to korešpondovalo. A väčšinou o, o obálkách sa rozhodujeme nielen my v redakcii, ale je tam zakomponované aj obchodné oddelenia marketingové a oni vždy povedia, že táto obalka pekná, ale to nám do krymy nesedí. Alebo, že toto nie je moc na túto de detektívku. Takže my sa snažíme, aby to korešpondovalo, ale za celý trh neviem povedať. Takže, takže sa vlastne snažíte o to, aby nebol ten čítateľ potom sklamaný, keď náhodou si ju nemá čas. Snažíme sa ich neklamať. To sa mi páči, toto na tom že nemusím vlastne byť hodinu v knihkupectve a listovať, či to je zaujímavé pre mňa, ale vidím obálku a hneď beriem. Vidím to, Albatros, Áno. Mindený, mm, dobre. Dobrý obal. To ja ináč takto naozaj fungujem. Ja mám tiež svoje obľúbené vydavateľstvo, ja prídem, pozriem sa, táto vyzerá dobre, určite to bude dobre, kupujem. No inak aj ja to robím. <laughs> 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 a teda aj, aj, často knížky darovávaš ešte svojim blízkym? Takže je to taký tvoj darčekový predmet? Áno, aj nie. Nosím im knihy, ale už ako darčeky to moc nedávam, lebo oni si tak myslia, že mám každú knihu zadarmo. Aha. <laughs> Takže... <laughs> Takže snažím sa vymýšľať iné darčeky. <laughs> Takže už asi ani ty knižky nedostávaš ako darčeky. Ešte zo začiatku som dostávala a ja stále vravím, že knižka je úplne najlepší darček, ale už upustili od toho aj moji kamoši. No ja som po dva roky teraz dostával na narodeniny aj na Vianoce knihy. Akože sám som si ich vyberal, povedal som, že chcem. Ale teraz za posledný rok som vlastne prečítal 37 knih. Wow, a... to je dosť či málo? Ty si sklamaný? Či... Nie, akože dobre je to. Dobre, mám, ja dobre dal, dobré. Ešte mám 6 kníh, ku ktorým sa akože teraz chystám. Ale dobre. Len si hovorím, že možno by to už chcelo nejaký, ja neviem čo. Na <laughs> <To> čo iné. <laughs> tak musíš zmeniť žáner asi. Asi, aj. hej. No, čak jaké to boli väčšinou teraz? No, Preznáj ja tiež čítam, tieto detské, ale mám tam akože aj predospelých, aj Uh, ak uh, nepokašlem názov, a to je Lindeny uh, bezhviezdné more? Hviezdy? Áno. Uh, áno, taká včielka mo Áno, taká modrá a zlatá včielka. A, a na to sa chystám dlho, dlho, lebo vidím, že to je dosť hrubé. Musíš a... sa psychicky pripraviť. Uh, áno, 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 ale teším sa na to. Mňa ináč hrubka odradza. Ale to za to, že ja nestíham teda veľmi čítať, uh -huh. pomimo mojej práce, a to je ja som rozčítala pár hrubých kníh, lenže to mi zostáva, to tak po roku sa vždy vrátim a si pozriem, že aha, ešte som len pri prvej kapitole, tak začínam od začiatku. A mm -hmm. takto od začiatku začínam asi 5 krát. Inak toto aj ja som mal vždycky, že keď bola tá knižka tenká, tak dobre, super, to stiam prečítať a vlastne stihol som aj viacej kníh potom takto prečítať. Ja som si povedal, že wow, aký som dobrý, som prečítal 5 kníh, ale boli také 50 Tie detské strán. sú ináč super, to stihneš oveľa viac. No, že mm. Toto je super, že keď človek má nejaký fajn námet a chce urobiť divadelne, tak vlastne má potom viacej času na to vymýšľanie, toho prevedenia, nemusí to tak dlho čítať. No ja mám rád tieto tenké, napríklad aj tento ješko, mám ťa rád. A lebo ja som si to asi trikrát pozrel hneď, že to nie je možné. Tak som skúmal inak každé slovo a tých slov je tam málo. Vieš, že to je tak super, tak, tak som sa tak tešil a ešte Stína. To je tiež... Lindeny? Aj ja, aj, aj dúfam, že ma... Nikto... Neviem, ja mm -hmm. nemám úplne prehľad o všetkých knihách. Mm -hmm. Je to o takom chlade, o, takej, o takom dievčati a o hraniciach. A tiež tam je málo, málo slov, ale ja som si to prečítal odpredu, odzadu, že... Fú, stále ma to fascinuje. Takže super, ale aj obaly má sú krásne, mm. aj Ješko, mám ťa rád. A ešte mi tak napadlo, že možno je taká nejaká srdcovka kniha, že... Aha. Vieš, ako to býva aj s filmami, že si ho pozrieš viackrát, že si si prečítala viackrát. Že to isté na, na ďalší raz. Tak ja ako redaktorka každú knihu čítam tak dvakrát, niekedy aj štyrikrát. Hm. <laughs> Fú. <laughs> Tie picture booky, tie veľmi krátke knihy, to musím prečítať aj 10, lebo to je presne to, kde vidno, mm -hmm. tu je chyba. <laughs> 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 Takže to sa musím sústrediť, aby naozaj to bolo bezchybné. Ináč že bežné, že v knihách sa vyskytujú chyby, lebo ale... sme ľudia a nevieme ale... sa 100% sústrediť úplne, že celý čas. No ale toto je tak, že to by bola mm -hmm. hamba. To by som sa veľmi hambila, keby tam je. A už sa chýba. stalo, že niekto reklamoval, že tam je veľa chýb, alebo tak... Jo, dostávame. Fakt? Ale... Uh -huh. A väčšinou sa ozvu ľudia, ktorí neúplne majú zvládnutý slovenský jazyk. Že oni si myslia, že je to chyba, ale uh -huh. nie je to chyba. Alebo uh -huh. sú dve... Uh, dva varianty proste správne a oni si myslia, že iba ten jeden. Takže no dostávame spätnú väzbu. Ale je, je dobré, že sa ozývajú, ale záleží aj na tom, akým spôsobom podajú túto informáciu. No jasné, no. A stalo sa, keď už ste uh, išli alebo dohodli sa s nejakým autorom vydať knihu, takže ten uh, posledný krok, že zrazu si povedal, že, a ah, nechcem to vydať, a že všetko ste mali pripravené, už na tlačenie knihy a povedal, že nie. Nechcem. Nemôže sa stať, lebo máme s ním zmluvu podpísanú mm -hmm. dopredu, takže tam sa nemôže stať, že by povedal, že nie. Teda môže, môže si to povedať, mm -hmm. ale... Ale je to jedno A je to v podstate jeho škoda, lebo v podstate celú zodpovednosť berieme my na seba. Takže on s tou knihou v podstate nemá žiad, žiadnu starosť ani nepríde o žiadne peniaze. Mm. Riskuje iba to, že to bude hamba. <laughs> Ale už keď mu to chce nejaké vydavateľstvo vydať, tak už sa nemá za čo hambiť. No dobre, tak ja už len možno toľko k záveru, že možno nás počúvajú nejakí ľudia, ktorí majú záujem túto podobnú prácu alebo takúto prácu vykonávať. že Čo by si možno odkázala takýmto budúcim? redaktorom. Aké treba mať vlastnosti, na čo sa treba pripraviť. No, treba vedieť po slovensky. Takže gramatika, základ, štilistika. Áno, uh -huh. a taký jazykový cit človek musí mať. Že nie je len iba notoricky vedieť, aké sú pravidlá, ale cit pre jazyk. Čo je ťažko opísateľné. To sa vidí v praxi v podstate. Uh -huh. No a musí mať rád knihy, čítanie, musí mať rád ľudí, lebo je to veľmi taká m, sociálna práca. Nie <laughs> v tom zmysle, ale je to veľmi aj o ľuďoch. No a neviem, neviem čo povedať, lebo je to veľmi naozaj také všestranné, že... Človek musí mať zmaknutú aj trochu psychológiu, mm -hmm. lebo sa stretávame s rôznymi autormi, ktorí majú rôzne nároky, rôzne povahy. A aby sme z toho diela vedeli vytvoriť niečo pekné, tak tam občas treba aj pôsobiť na toho autora, aby bol ochotný niečo trochu pozmeniť, aby si on nemyslel, že, že je to zle to, čo spravil, ale že to môže byť ešte lepšie. Takže je veľmi dôležité aj vedieť komunikovať, vedieť, s kým komunikujeme, akým spôsobom na toho človeka proste pôsobiť. Takže je to veľmi, veľmi také všestranné. Takže, takže autori môžu mať tiež rôzne takéto maniere ako rokové hviezdy. Môžu. <laughs> Dobre, ďakujeme. Dneska to bola štvrtá časť podcastu Ránečko, ktorej sme sa venovali téme literatúry, literatúry pre deti a mládež. A mali sme tu hostku Magdalenu Popelkovú. Ďakujem vám za pozvanie. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Ahoj. Počúvali ste Ránečko sériu podcastov divadla Spoza voza. Pre viac informácií o našich aktivitách navštívte www.spozavoza.sk alebo nás sledujte na našich stránkach na sociálnych sieťach, na Facebooku, Instagrame a YouTube. Podporiť nás môžete aj bezplatne, obyčajným vzdelaním. Ďakujem.